Môže... Môže mi niekto vysvetliť, čo sa to pred chvíľou stalo? A kde je zvyšok? Evidentne sa toho dá za 10 minút pokaziť oveľa viac, než si kto kedy vedel predstaviť. Myslieť si, že sa nám podarí ukradnúť triednu knihu, bolo tak povediac detinské. V začiatku to bola hlúposť, odsúdené na neúspech. Úplne. Matej, odkiaľ máš kofolu? Objednal som si. Takže treba zistiť, čo je s ostatnými. Ale Ďuri mal do 4, kde sú? No, z toho nejako zišlo a o to som prišiel. Dobre. Tak teraz ma najmä zaujíma, či už niekto má tú knihu. A prosím vás, skúste to urýchliť. Ja mám pocit, že krvácam. No, ja som čosi spravil. To je super, ale veľmi nám to nepomôže. No, nad tým som veru nemal čas uvažovať. A čo je? No, utekali sme. Čo iné? Je mi zima. Tu máš dečku. Hej, a ja chcem taký. Kto by nechcel, ale je to posledná dečka. Čo ďalej? Danko? No, ja neviem, ja som teraz prišiel od zubára a neviem, o čom točíte. No a čo s ostatnými? Možno plafón. Asi nie. Ja som to vedel. Čia je táto topánka? Obuď hneď. A vy vstávajte a ideme. Áno? Nie, nemáme ju. Neviem, stalo sa, proste nestihli sme ju zobrať. Na čo som vlastne behala? Meška? Asi 12 minút. No do frasa, kde je ten vlak? Dievčatá, mne sa to vôbec nepáči. Ak sa to pokazí, ja zdrham, to si píšte. Ja by som to skúsila ešte raz. No ale je nás len 5 a bolo nás 30 a čo z toho? Nič. Jak sa to vlastne používa? No Mirka, na čo si to brala, keď nevieš? Hele, ukáž tu. Ja by som to skúsila cez predný vchod. A nenapadnejšie to už nejde? Nie, ja radšej nemám s tým zlé skúsenosti. Prechoďom. Ale no tak, dievčatá, ideme na vec, nie? A nedáme si predtým ešte bueno. Mirka, to nemáš?
No, dievčatá, dobávame. A ideme. To si to všetko musí robiť sama. No tak poďme zapečátiť. Pani učiteľka, mám na vás otázočku. Chcela by som sa v mene celej triedy opýtať, či sa dňa 29. októbra o 18. hodine v PKO zúčastníte našej stužkovej slavnosti. No, ešte porozmýšľam. Ale možno, že zavolám svojmu manželovi, možno, že je voľný v termíne, takže veľmi radi prídeme. Tešíme sa na vás. A ja ďakujem.